Dnes je ten deň, kedy sa prváci stanú oficiálnymi členmi študentského cechu. Naši tretiaci si pre nich pripravili bohatý ľudový program, na ktorom nemohlo chýbať tradičné slovenské jedlo, a to halušky trocha inak. Dúfame, že sa prvákom KABU páčilo a že naň budú na veky v dobrom spomínať. Taktiež im prajeme do tohto školského roku veľa úspechov. Počkaj! Na úvod ukážka, ako sa tancovalo a spievalo na slovenskej veselici. Katka! Dobre, takže ako nám už povedala Zuzka, ideme spievať ľudovky, ale ideme spievať takým netradičným spôsobom. Si pekná, nádherná, krásne vlasy, pekná tvár. Máš frajerku? Nie. Vypadlo mu to kudáčik, znova ide, ale no naspäť, znova začneme. Dobre, takže sme v prvej pauze nášho programu. Zastavila som si tu niektorých náhodne okolo idúcich, aby som sa ich popýtali na ich dojmy. Tak čo zatiaľ vravíte, atmosféra? Radšej som nič neočakávala, ale som rada, že to zažijem iba raz. Mne sa to páčilo. Hej, no tak dúfame, že druhá časť programu bude ešte ostrejšia, že pôjdeme do tuhého. Prosím ťa, môžem sa ťa spýtať, aké sú zatiaľ tvoje dojmy na KABU? Úplne som sa strápnila, ale inak je to v pohode. To k tomu patrí, tak to musíš... Asi, hej, ale je to zábava celkom. Niektoré sú obzvlášť vtipné, napríklad túto Katka a tak ďalej. Pre študentskú televíziu Radka Veselá.